Teraz ty kričíš. Prehral som aj kartky do piči. Bilen. Daj mi oba. Náš bank. Benho. Dosť? Božil som na dole. Ťahám na teba. Poď. LV. 18. Čo, bere? Mám 18, 19 Hej, bere. poď, koľko bere? Čo? 19 bere. 19 bolo, kde by som ich nabral. Leon, zase si prehral, však. A usmievaj Ale to len 20 centiakov. sa pri Ale placi. čo je to pre teba, boha? Šanta bolo hore. Ideš. 20. 20. Dávaj. FGZ! Lesba veľká. On je lesba, ja som ju nevidel so ženskou, som tomu nechcel uveriť. On sa lesbil vzadu so ženskou. To Práve hovorí do piči. dávali ju. Peťo ráta. Peťo sa na nás nemal, lebo tu Boha, Peťo má peniaze ako dreva. Boha, samé kôpky. Ty kokos. sami Pičonka. Dávaj tam ešte 2 eurá. Rozumiem, na to vás musím